Nihao, vítam vás pri mojej ďalšej pasti pri mojom ďalšom diele pasti na idiotov. Dobre, dneska si ukážeme ďalšiu pasť, ktorá vyzerá nejako takto a funguje nejako takto. Človek vyjde tu, prečíta si tabuľku, stlačí gombík na otvorenie dverí, príde, stlačí a spadne do lávy. Nie je to nič ťažké a ľahko sa to robí. Dobre, budeme potrebovať kameň, lepkavý piest, rudit, tlačítko, keď chcete môžete tabuľku, lávu, redstone torch a železné dvere. Takže urobíme si... Prepáčte za lagy aj. Urobíme si takéto schody. Takto si to presne musíme dať. A tu na lepkavý piest s kameňom. 2, 3, 4. Raz, 2, 3. A na druhej strane to isté. Ďalej si tu... Tu môžeme dať tie železné dvere teraz. A tu si dáme presne tak dve. Na okrasu si to dáme aj tu. Na túto stranu si dáme redstone torch a redstone, ktorý povedieme potom k piestom. A z tejto strany to urobíme z tamtej presne takto. No, takže máme to takto urobené. A ešte tu dáme to tlačítko a môžete si proste to potom budete tak zakrývať, ak sa vám chce, hej. Robte si s tým čo chcete, len nekopírujte. Potom ešte nad týmito dvoma si urobíte do hĺbky 3 dieru a dáte tam lavu. A aby ten človek neušiel, tak to ešte ohraničíme. No, to maskovanie si urobíte už vy. Ja už tu na to nebudem. No, takže malo by to fungovať. Stlačiť tlačítko a spadne. A zhorí jednoducho. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a tak ďalej. Ak sa vám nepáčilo, do komentov mi píšte, čo mám zmeniť. Pomôžem vám a dovidenia.